Do 2 týždne idem tiež, braček. Práve ho prepustili z väzenia. Sloboda! Kde sú prachy? Zakopané. Ale keď sa chce dostať k svojim peniazom... 13 mesiacov čakám len na túto chvíľu. Musí sa z neho stať... To vlastne ste? Miller, som tu na výpomoc. Budem učiť. Učiteľ. Vráťte sa do svojich triek. Hádajte, lebo vás nakopem, že si nesadnete a zmaľujem vám aj tie vaše opiercingované ksichty. So špeciálnymi metódami výučby. Kde sú všetci? Asi dole, nie? Musel zblázniť. Do triedy a rýchlo! Týmto sme si vyjasnili, kto tu velí. Bláznivá komédia. Vy ste učiteľ? Áno. To je už cez čiaru, fakt ste nenormálni. Drž hubu. To si vykopal ty? Prepáčte, nemohli by ste prejsť na inú tyč? Nekašli sa, do toho. Pôsobia traumatizovanie, čo to majú na tvárach? Vyrábali menovky a zašpinili sa a ty vypadne a neuč ma učiť. Fuck you, pán profesor. V piatok o 20:35 na Jojke.